Je tu ďalší diel série Turecký zjetím. Som v kapitole Neurčitok infinitív. Po typoch ma čaká prvá z 10 lekcií v tejto kapitole. Vidieť ťa je pekná vec, takéto doslova. Je dobré, že ťa vidím. Ekmek yemek istiyorum. Chcem jesť chlieb. Okula gitmek istiyorum. Chcem ísť do školy. Okumak istiyorum, sadece okumak. Chcem čítať, len čítať, alebo iba čítať. Fransızca konuşmak çok zor. Hovoriť po francúzsky je veľmi ťažké. Začnem s týmto slovíčkom hovoriť. Kadınlar konuşmak istiyorlar. Ženy. Kadınlar konuşmak. Rozprávať. İstiyorlar. Chcú. Ženy chcú rozprávať. Bir kitap yazmak istiyor. Chce písať knihu. Su içmek istiyor musun? Chceš piť vodu? Nefret etmek iyi değildir. Nenávidieť nie je dobré. Senden nefret ediyorum çünkü seni seviyorum. Nenávidím ťa, pretože ťa milujem. Senden nefret ediorum. Nenávidím ťa, pretože ťa milujem. To je nejaké zvláštne. Ale je to tak. Nefret ediorum vyžaduje ablatív. Senden. Preto je tam senden. Senden. Bira içmekten nefret ediyorum. Nenávidím piť pivo. Yakışıklı oyuncu otele gitmekten nefret ediyor. Pôvabný herec nenávidí ísť do hotela. Opäť nefret edior je s ablatívom a hotel je datív. Kde mám chybu? Nemá tu byť toto. A toto má byť pri tom hoteli. Pasta yemek istiyor muyuz? Chceš jesť cestoviny? Pasta. Pasta je teraz po turecky. Tak to bude koláč. A dal som zlú osobu, chceme jesť koláč. Bugün konuşmak yok. Dnes nehovor. Seni görmek güzel. Vidím ťa
Pekno. Seni görmedim güzel. Vidim ťa pekne. Takže bude to, som rád, že ťa vidím. Videnie ťa je pekné. Som rád, že ťa vidím. Emel şimdi kahve içmek istiyor. Emel chce teraz piť kávu. Senden nefret ediyorum. Nenávidím ťa. Opäť ten ablatív. Yakışıklı oyuncu otele gitmekten nefret ediyor. No, tuto je ta chyba. Takže pôvabný, pekný herec nenávidí, keď ide do hotela. A končím túto prvú lekciu v kapitole Neúčitok. Chybu som mal iba v angličtine, takže spokojnosť.